Moju kariéru naštartovala zhoda náhod okolností a sám život, pretože som ju zmenila po niekoľkých rokoch v úplne inej profesii a keď nastal čas na túto zmenu, tak som sa začala venovať trenérstvu a myslím, že som urobila dobre. Na mojej práci si najviac užívam atmosféru, prácu s ľuďmi, s deťmi, s mladými ľuďmi, a úspechy, neúspechy. A mám to šťastie, že moja práca je mojou záľubou, životným štýlom, takže si ju naozaj môžem užívať. Mojou inšpiráciou je cesta za cieľmi, snami a úspechmi, každodenný život, každodenný kontakt s ľuďmi okolo mňa v akadémii. A myslím si, že to je pre mňa najväčšou motiváciou, inšpiráciou, aby som dokázala odovzdať mladým ľuďom okolo seba a niečo pozitívne, tak aby boli sebavedomí a šťastní. Môjmu mladšiemu ja by som chcela odkázať, že cesta za snom a za úspechom nie je len o tom byť s každým za dobré, každému vyhovieť a s každým byť kamarát. Asi by som aj ja na začiatku mojej cesty bola viac zameraná na svoj cieľ, na seba, aj za cenu, že môj názor a postoj môže niekoho uraziť, pretože je iný, ale oplatí sa ísť za svojim snom, trvať si na svojom a niekedy byť trochu tvrdohlavejší. Najviac hrdá som na svoje deti, na svoje vlastné deti, na deti v akadémii, na Janka a na to, čo sa nám podarilo dokázať a na to, ako spolu vychádzame. Najväčšia výzva do budúcna pre mňa je to, čo ma naučil šport, žiť tu a teraz v prítomnom okamihu, venovať sa tomu, čo momentálne robíme, nemyslieť na budúcnosť, nemyslieť na minulosť, netrápiť sa tým a prežiť každý jeden deň, okamih naplno.